Firma Bruto zo Serede je slovenským výrobcom digitálnych váh s 30-ročnou tradíciou. V našej ponuke nájdete digitálne váhy s výpočtom ceny vhodnej do obchodov, váhy na počítanie kusov pre železiarstva a sklady, alebo aj mikrováhy pre domácich kutilov a majstrov. Zabezpečujeme tiež servis váh a akreditované kalibrácie. Našu ponuku nájdete na stránke www.digitálneváhy.sk alebo vás radi privítame osobne v našej predajni v Seredi. Tak už sme vo vnútri, vo firme Bruto. Oproti mne sedí technicko-obchodný riaditeľ Miloš Sidor. Ahoj. Ahoj. Povedz nám teda, čo ste, kto ste, čomu sa venujete? Takže sme firma Bruto, venujeme sa výrobe, predaju a servisu digitálnych váh. Sme na trhu už 30 rokov, teda od 93. roku. V súčasnosti sídlíme tu vedľa priemyselného parku na Niklovej ulici a venujeme sa teda digitálnym váham, s ktorými sme začínali ako jedni prví na Slovensku. Vyrábali sme si vlastné elektroniky a súčiastky na ich výrobu. Koľko máte zamestnancov? Máme veľmi stabilný kolektív, zhruba 15 zamestnancov. Máme to šťastie, že niektorí zamestnanci sú u nás už prakticky od začiatku, takže celkom dlho a ja sa vo firme momentálne nachádzam asi 15. rok. Venujete sa teda hlavne predaju a servisom. Áno. Koľko ročne možno predáte takých váh? Tak sú to stovky inštalácií, pokiaľ sa bavíme o veľkých mostových váhach, ktoré sú pre váženie nákladných vozidiel, no a sú to potom tisícky kusov tých menších váh, ktoré sú teda pre ostatné sektory podnikania alebo aj pre domácnosti. A je rozdiel, keď si chcem ísť kúpiť napríklad váhu ja ako nejaká osoba a potom je rozdiel, keď si chce kúpiť asi firma nejakú váhu alebo akú, to tam nejak sa rozlišuje? Je kategória tzv. Určených meradiel alebo obchodných váh, ktoré sa používajú v prípade, že na nich niečo predávam a platím za ten výrobok na základe hmotnosti. A potom je to tá druhá skupina, ktorá sa používa či už doma pri vážení múky alebo vo výrobe len na kontrolu navažovania surovín a tak ďalej. A toto je veľmi dôležité, aby ľudia vedeli, na ktorý účel tú váhu budú používať. A hovoríš, že máte odskúšané ako vy, ale niektoré váhy aj vyrábate a niektoré kvázi teda dovážame. Dovážate. Aha. Čiže aj výroba, to sú tie hlavne mostové? Áno, to sú hlavne teda váhy mostové, ktoré sú pre váženie nákladných vozidiel a potom váhy plošinové, ktoré sú atypických rozmerov. A taktiež sa venujeme aj vývoju napríklad softvérových riešení alebo váh na mieru. A to sú teda váhy s pridanou hodnotou, ako zvyknem hovoriť, ktoré majú napríklad upravený softvér preto, aby nerobili len funkciu váženia, ale môžu vykonávať aj nejaké iné činnosti, ktoré zákazník potrebuje pri tom procese váženia uskutočniť. Ešte keď sa vrátim k tej kvalite tej váhy, akože chcem si to predstaviť, veď keď váži na 0,1 gramu napríklad tá váha, aj druhá váži na 0,1 gramu, tak v čom je ten rozdiel? Ja neviem, keď v kuchyni, keď sa prisýpa, alebo ja neviem si to predstaviť. Presne tak, tá kvalita tej váhy sa práve ukáže pri takých jednoduchých testoch, ako napríklad tzv. Opakovateľnosť. To znamená, keď na tú istú váhu dám ten istý predmet 4-krát za sebou a ona ukáže 4-krát iný výsledok, tak to nie je príliš dobrý výrobok. A druhá vec, ktorá sa stáva pri zákazníkoch, že napríklad si idú niečo nasýpať na váhu, napríklad tú múku alebo bušný prach alebo niečo takéto a vtedy pri tých lacných výrobkoch sa môže stať, že on sype, ale ten údaj na tom displeji stojí. A potom zrazu skočí na želanú hodnotu alebo na nejakú hodnotu, no a to niektorým nemusí vyhovovať, lebo to nezabezpečí ten proces, ktorý oni chcú spraviť. A mňa zaujímalo skorej, že si vážim teda múku alebo si podal pušný prach? Napríklad. A máte aj takých zákazníkov? Samozrejme, akože váhy sa využívajú na všelijaké zaujímavé činnosti, napríklad sú zákazníci, ktorí napríklad vážia šípy do luku, či sú dostatočne ľahké, keď idú napríklad asi na súťaže, potom sú takí, ktorí si robia vlastné náboje do nejakých malorážok alebo do niečo, takže si vážia ten bušný prach. Sú ľudia, ktorí si vážia kávu, čaje a rôzne iné postreky, napríklad domáci záhradkári, takže naozaj váhy sa využívajú na všelijaké zaujímavé aplikácie, častokrát aj nás to prekvapí. A máte niekoho možno aj také známejšia firma, ktorú poznáme možno aj tu v okolí, kto je vašim zákazníkom? Tak napríklad tu v Seredi, jeden z najväčších zamestnávateľov, máme váhy aj v IDC, teda v bývalých pečivárniach. Samozrejme, tu je veľká firma Machtrade, ďalší Serediania, ktorí sú, robili sme aj pre veľké firmy, ako napríklad pre Jaguar. Tých zákazníkov máme z celého Slovenska a časť aj v Českej republike. Taktiež by som rád spomenul, že sme aj akreditované kalibračné laboratórium, takže vykonávame kalibrácie váh, buď tu alebo na mieste u zákazníka, takže vieme poskytnúť aj takýto servis. Momentálne sme sa presunuli do servisnej časti firmy a predo mňou sedí Andrej, ktorý je manažér predaja a nákupu. Ahoj. Ahoj. Troška sa nám predstav teda. Vo firme pracujem
približne 2 roky a venujem sa hlavne špecifickým požiadavkám zákazníka, čo teda obnáša prvotnú komunikáciu so zákazníkom, vyšpecifikovanie jeho požiadaviek, následne spracovanie ponuky, či už jednoduchšej, ktorá je zvyčajne býva lacnejšia, alebo tej drahšej, ktorá je teraz zložitejšia. Či sú to také možno riešenia na mieru? Presne tak, sú to riešenia na mieru, ktoré teda nezahŕňajú už iba nejakú jednoduchú váhu, na ktorej si vieme odvážiť akýkoľvek produkt, alebo teda na čo má byť váha určená, ale už zahŕňajú aj nejaké konkrétne riešenia vo forme pridanie tlačiarne, alebo čítačky čiarových kódov, alebo RFID kariet, ktorými sa do váhy prihlasujú. Čiže toto je momentálne nejaký tvoj konkrétny projekt, na ktorom pracuješ? Skúsme môžem troška povedať v skratke, že čo to robí, alebo podobne? Jedná sa o váhu na kontrolu spotrebiteľských balení. Veľa zákazníkov, ktoré toto riešenie používajú, alebo teda podobné riešenie používajú, ju pozná pod pojmom Ečková váha, kde sa vlastne jedná o to, že zákazníci balia svoje produkty, ktoré idú priamo na pulty do obchodov rôznych reťazcov a tieto balenia musia podliehať spotrebiteľskej kontrole v tom zmysle, že musia mať svoju presnú hmotnosť. A čo keď sa mi niečo takéto pokazí u vás? Máte nejaký servis, alebo ako to u vás funguje? Samozrejme, keď sa niečo pokazí, tak máme servisný tým ľudí, ktorý sa venuje práve tejto činnosti. Buď sa váhy opravujú tu u nás, ak je to riešenie zložitejšie, tak sa spraví výjazd.